dneska to je to. Ideme spovedať, ako som zase vyhral. A... Čiže má 400 miliónov a koľko? To je veľa! To nemám. Dobre. Som vyhral a samozrejme som dostal powerov. Dobre, dostal som 476 miliónov. To je nová. Prosím, potrebujem nič. Komunka nič. Vlastne nič nie je nové. Dobre. Dneska si ideme ukázať update. Takže vlastne tento nový update, čo bude v Inoka Game. Ja som to prestal hrávať. Viem, že video nebolo dlho. Od Inoka Game, ale dneska bude. Ideme si povedať, čo čakať, čo je od update. Prvé bude Six Legs Metro. Buličky. Budeme vedieť varitka ako kart. Takže ideme dneska si zahrať inú hru z Squid Game, kde je Six Legs Fentanyl. Takže ľudia, držte sa. Počkajte. Termináte. Tam, čekaj. Dobre, ja som sa pomýlil, lebo nemusím niečo tam to byť. Čo je za nás? Sám. Prečo? Dobre, hurá, dal som to. Ideme ďalej. Toto by koľko to dalo. Sa 50 sú 4, 5, 6, no, GG. Koľko niečo tako, či tak je niečo ďalej. Dali sme to? Divno. Ok, ideme ďalej. To bolo celkom easy, takže ideme ďalej. Koľko to je, tak si GG. Vidíte moje svaly, nabúchané. Už nevlázam. Som také grožný ako ona. Ja to fakt musím ísť takto. Ok, to bolo celkom také. Akože mohol že tak, že ako som to mal brať. Dobre? Bože, tak ti končí. To je strašné, ľudia. Mám všetko robiť 1, 2, 3, 4, 5 hráči. Som nemeril, 5 hráči. To mali všetko robiť dokopy. Toto robil Gihon poslednú. V finále sa robil tú prvú. Ok, 3, 4, 5. Nie! Čo je to? No, ťažké. Ťažké. Hurá! Ľudia, ja som to že dal, som toľko to začal, takže to som určite nedal. Také pomalé. Ja som to je. Dal som to, ľudia. Toto Six Legs Fentanyl. Dostal som 50. Mám ešte raz. Tránko, že dohodnú sa koncov. Dobre, takto je Six Legs Fentanyl. Teraz si ukážeme guličky. To bol Six Legs Fentanyl, takže takto sa to hrá. A ďalšie guličky, to vám ukážem tiež. Vlastne, toto sú tie guličky. To conquer Squid Game marbles, I'll show you how. Each player gets 10 marbles. You gotta guess odd or even. Win, you take marbles. Lose, you give them up. First one out of marbles loses. Think you can win? Like and subscribe for more tips. Wanna conquer Squid Game marbles? No proste je to v tom, že máš tam 3 úlohy, či 3 hry, to správne neviem. A v tých hrách máš, že musíš trafiť do vedierka, do jamky, alebo dávaš guličky si. Gihon raz 4-5-6 hral tu, kde si dával tie guli, kde si dávali, on prehrával, ja mal poslednú.
a potom nejako sa to otočilo, som ani ešte, to len viem, sa to otočilo a vlastne on to vyhral s tým detkom. Toto do Janky hrála v hračke 067, hej. Ona vyhrala nad tou druhou jej kamoškou, asi či sestra, či čo to bolo, môj kamoš mi to vral, že to je jej sestra. Tak neviem. No, alebo vraj, že to nie je jej sestra. Ona proste jej nahala vyhrať. Takže... No neviem, či to presne hrali, ale viem, že čo hral hráč 101. On hral... Ja vám to aj ukážem. Tu mám to presne. Oni toto hrali na tejto. Nehrali do tejto Janky. Vlastne vyhral na konci to je, no. Lebo to je jeho gulička, on trafil do hráč 101 a ona vlastne spadla do Janky. A on nemal žiadnu guličku. Začal zdravať, presne. No takže toto sú tie guličky a ešte vám ukážem ako tvrdil Guard, dajte chvíľku, že tento, že Floaty Zone, to je jeden môj obľúbený in-game youtuber a on tu dával toto. So the other day, Roblox in-game posted a new leak about the next update. Neviem, vypol som aj nahrávanie, tak vám to ukážem takto, lebo keď dám na veľkú obrazovku, tak sa mi to vypne, takže ukážem vám to takto. So if you're a playbook, you can actually start cooking the cookies. So as you guys can see, my boy is whooping it up in the kitchen right now. All right, he's putting all the ingredients. He just threw the bottle or the package, and yeah, you literally just make the cookie. So he made all that stuff, and now he's gonna make a shape, and he just made a shape. Yeah, pretty cool stuff, man. It looks like as a to sa, že to peniaze, tak to dobré. Ja nemám Discord, Floaty Zone má Discord, takže to je rozdiel. Lebo na domovskej obrazovke ma to nemôžem ukázať, lebo mi to vypne, alebo sa to nebude nahrávať. No, ale mohli ste to vidieť na tej, kde som nahrával ako naznačil cez Windows 10, takže ak ste videli, takže uvidíme sa pri novom videu a ak by som nenahrával, tak to je v tom, že budeme mať trošku problémy. Nie so životom, ale problémy s počítačom. Ak by som nenahrával cez týždeň, tak dobre, čaute.